Kamaráti, musím vám povedať, keď teraz, keď máme tú súťaž 18 rokov s televíziou, joj, a z archívu vyberáme... Z archívu vyberáme také tie staré kúsky. Ja som mal možnosť vidieť úvod úplne prvého Inkognita, vôbec, ktoré Jojka odvysiela. A musím povedať, že ja som... Deja vu. To bol starý, dobrý Vlado, len teda bol mladší, mladý, hej? Mladý, dobrý. Mladý, dobrý Vlado. Mladý, dobrý Vlado. A naozaj, keby si zavrel oči, bolo to... Myslím, Vlado, ale bolo to úplne presné, skrátka. To robil v dupačkách? Ja som Nie. Vyzeralo to, že mám dupačky na hlave, lebo som mal takéto vlasy. Nemal som ešte okuliare, bol som mladý, pekný. Vyzeral si, že ťa prepadli holiči trošku, ale toto ale bolo v poriadku. Ale tá zostava bola veľmi fajn. Z nej zostala Zdenka Studenková, Jožko Vajda, žiaľ pani Majda. Už nie Maroš Kramar, samozrejme, a vy ste pribudli ako veľmi, veľmi silná partia tohoto programu. Tak verím, že ak sa bude hovoriť o 28-čke, myslím, o rokoch Áno. vysielania televízie, že budú vyťahovať zasa vás. Dúfam, Vládu, dúfam, že ty budeš stálica. No. Takto je to optimálne.